Trudňanska. Jej manžel už nie je medzi živými, ale tie spomienky sú živé stále, pretože sa týkali daných rodín, daných ľudí. A vy s tým nemáte skúsenosti, preto som rád, že prišiel prvý účastník totalitného režimu, ktorý sa s tými svojimi skúsenostami s vami podeliť. Tak pekne vítam a prajem, aby si sa tu dobre cítila medzi nami. Môžem vás tak oslovať, ja už mám niektoré vnúčatá staršie ako ste vy a niektoré vo vašom veku, mám 8 vnúčat. Takže nie je samozrejmosťou, že žijeme teraz už v slobodnom štáte, že už môžeme slobodne si rozprávať alebo robiť si, daj sa skoro tak, že nikto nás nevydá, nikto nebude na nás žalovať a nebudeme potrestaní. Nebolo to vždy tak. Tie 50. roky boli veľmi, veľmi ťažké. Ľudia vtedy nemohli chodiť do kostola, nemohli prejaviť nejaké svoje emócie také, že sú radi, že sú napríklad Slováci. No a komunisti tí veľmi obmedzovali život našim starším týmto ľuďom, ktorí vtedy žili. Idem vám prečítať z knižky môjho manžela, ktorý napísal o Jachimove a o tom, ako to vlastne bolo. Že od dňa, keď vybuchla prvá atomová bomba nad mestom Hirošima, ubehlo pekných pár desiatok rokov. Od tej doby radioaktivita a radioaktívne žiarenie neprestali naši ako ľudstvo. O účinok radioaktivity na živý organizmus a hlavne na ľudský organizmus sa popísalo veľa vedeckých pojednaní. Každému mysliacemu človeku podľa komunizmu najnebezpečnejší zločinci voči štátu, v podstate toto nevinní ľudia a tie procesy boli vykonštruované a ja o tom vám porozpráva pani Trudňanská. Jej manžel už nie je medzi živými, ale tie spomienky sú živé stále, pretože sa týkali daných rodín, daných ľudí. A vy s tým nemáte skúsenosti, preto som rád, že prišiel prvý účastník totalitného režimu, ktorý sa s tými svojimi skúsenostami s vami podeliť. Tak pekne vítam a prajem, aby si sa tu dobre cítila medzi nami. Môžem vás tak oslovať, ja už mám niektoré vnúčatá staršie ako ste vy a niektoré vo vašom veku, mám 8 vnúčat. Takže nie je samozrejmosťou, že žijeme teraz už v slobodnom štáte, že už môžeme slobodne si rozprávať alebo robiť si, daj sa skoro tak, že nikto nás nevydá, nikto nebude na nás žalovať a nebudeme potrestaní. Nebolo to vždy tak. Tie 50. roky boli veľmi, veľmi ťažké. Ľudia vtedy nemohli chodiť do kostola, nemohli prejaviť nejaké svoje emócie také, že sú radi, že sú napríklad Slováci. No a komunisti tí veľmi obmedzovali život našim starším týmto ľuďom, ktorí vtedy žili. Idem vám prečítať z knižky môjho manžela, ktorý napísal o Jachimove a o tom, ako to vlastne bolo. Že od dňa, keď vybuchla prvá atomová bomba nad mestom Hirošima, ubehlo pekných pár desiatok rokov. Od tej doby radioaktivita a radioaktívne žiarenie neprestali naši ako ľudstvo. Odsúdení, oni potom dávali dohromady takýchto študentov a odsúdili ich spoločne, že chceli rozvrátiť republiku a spolupracovali so Západom. Západ vtedy bola veľká hrozba, to boli
tak potom keď nechceli podpísať to, čo nespravili, tak im vyhrážali, že pozatvárajú príbuzní, alebo že ich odvezú do Ruska, na Sibír. To bola hrozba. Budenie v noci vždy pozostane, že potom z týchto ľudí, tak už potom sa to ako títo obžalovaní museli naučiť naspamäť, aby pred súdom, keď už tam bude súd, akože všetko to bola vražka, no ale museli to vedieť. Tak vyšetrovateľ dával otázky a vyšetrovateľ musel že niektorí boli takí odvážni, že si povedali, no tak už teraz sa to naučím, ale keď bude súd, tak poviem, že som nevinný, alebo že som to nespáchal. Sestričky, človeka, ktorý to zažil. Sestričku poznáte všetci. Je to sestrička Vigília, ktorá býva tuto vedľa. Áno. A je z rehole Vincentky ľudovo, a inak sa to volá Dcery kresťanskej lásky. Dcery kresťanskej lásky. Takže poprosíme Katku, aby uviedla, aká bola vtedy doba, čo sa vtedy dialo, a potom už vám bude rozprávať sestrička, áno? Takže. Akcia R nadvezovala na akciu K. V akcii K bola likvidácia morských reholí. Zlikvidovala niečo náboženské u nich, tak tiež ich zatvárali, tie rodiny, z robody vyhadzovali, no a do školy sa nedostali deti. To bola taká, keď deti plakali, keď ich tam parát krstil, hovorí, no pláču chudiatka, lebo po krste sa nedostanú na vysokú. Takú poznámku pri krste, že to bolo také vtedy. Tak sa musela tá cirkev u nás udržiavať, ako sa dalo. Lebo na každej, boli tam aj naše sestričky nedaleko, asi na 3. 4. dedine, tak sa veľmi za ňa modlili a našli mu také spoločenstvo. Bol tam aj pán biskup Očenáš, na tom pohraničí ho tam vyviezli z Hradca Králneho. Aj nejakí takí ľudia zbožní, tak potom mu našli toto spoločenstvo a tam raz za týždeň dochádzal a tam sa tak spolu žil. A po týždni prišli páni komunisti a hovorí, no, pôjdete na iné miesto, všetko tam máte, bude vám o vás postarané, nič si sebou neberte. Dali by sme si len tú perinu predsa zobrali. Tak sme nasadli na autobus, to bolo 15. mája na vstúpenie, na ten sviatok. A sme sa viezli, nevedeli sme, že kam, to nám nepovedali, že kam. Tak nás zaviezli ku Piešťanom, Voderady. To bol taký obrovský majer. Tam sa pestovala pšenica, repa, cukrová, zahradníctvo veľké. No a tam nás zobrali 60. Keďže to bolo na jar, bolo popršané, tak to... Ale dreva uhlie sme nemali, museli sme si to tak pozháňať niekde, nejaké kryšky. No, tak to bolo to zariadenie, nič iného tam nebolo. Boli tam okná, dvere, ale nemali kľúčky, lebo pred nami v pondelok dostali amnestiu väzni a my sme prišli ten štvrtok na ich miesta. Tak keď pršalo cez deň, tak nám vždycka toľko vody natieklo do izby. Cez deň sme boli však na roli, ale v noci sme si to museli najprv povyberať, keď sme chceli stať. Potom ze zimu zase nám cez okná aj cez dvere fúkal sneh. Ja sa zobudím v noci, čo si mäkké na períne a toľko snehu. Takže to boli také, všetko sme tam vraj mali, keď nás brali. A tie sme tam si urobili taký z dreva, taký stôl a to bola ako kaplnka. To bola prvá izba od tých prasat. A keď sa tie prášky